Gorimo. Dneska máme príjemné oblačnosť 17 stupňov a ja vás vítam na kanáli Gorimo. Dneska tu mám jedného takého hostia, ktorý tu bude s nami v každom videu, skoro každom videu, iba keď tu nebude, tak tu nebude. A je to Marek. Marek, pozdrav do videa. Ahoj. Tie ľudia, dobre. A dneska tu budeme ukazovať náš úžasný svet, v ktorom máme, keď to server teda, veľa vecí. A napríklad tá vec dobrá je 300 000 peniaží. Potom tu hráme automaty. Automaty ako napríklad rally smrti okolo mapy. Pre Mareka to je hlavne rally smrti, keďže nevie trafiť do mosta, ktoré bude možno neskôr v tomto videu ešte alebo na budúcom. Takisto tu hráme, čo tu Marek ešte hráme? Derby. Takéto vecičky, dobre. Už som zhral sejačku a konečne budeme sadiť kukuricu, keďže sme si kúpili už silážovačku, ale zatiaľ sme ju nevyužili. Tu je náš krásny balíkovač, ktorý sa zázračne tento balíkovač prevrátil. Jedného krásneho dňa sme hrali Farming Simulator. Vypli sme server, keď bol balíkovač normálne otočený. A keď sme na ďalší deň spustili server, tak balíkovač bol dole hlavou. Aspoň tak to Marek tvrdil. Ty to hrávaš. Nehovor. Ja to nehrával. Ja iba kosím. Ty tam jazdíš traktom. Dobre. Máme posadiť kukuricu tuto. Už som to pokultivoval, to bolo len predtým niekedy, včera keď sme nahrávali. Ty? Že to pokazilo, lebo nebolo počuť Mareka. Takže aj s Marekom sme to pokultivovali. Bože môj, pokultivovali. Ríško, poďa vysypať. Takže, tak teraz tu zoberieme kamionik. Nastoupíme. No neskôr budú videa možno aj z Farming 2013, Farming 2011 a Traktor Zetor, to bude možno tak jeden diel, iba ukážka. To nepôjde, Richard, tam není multiplayer. Však iba preto jeden diel ukážka. Dobre, ale zväčša budeme hrať 2015 a pritom vlastne budeme hrať aj Uni. Ďalšie hry, ako napríklad Grand Theft Auto 4, 5 a keď vyjde tak aj 6. To vlastne GTAčko, aby ste vedeli. Aj 7, jak Marek povedal. Alebo naša nová séria, keď sa nám konečne podarí spojazňovať módy, bude predstavenie módov pre Farming. Ale aj pre Minecraft. Budeme to ukazovať rozličné mapy, môdy, budeme aj aj druhy pôdy. Aj teky budeme natáčať. Ach, Marečku. Nebudeme? Nie. Tak prečo? To kameno vytiahni. A nekostreť pole. Bože, tak z pola. Marek, poď od boku, prosím ťa. Nerobte hlúposti. A my si teraz tuto takto nastavíme rýchlosť. Keď tak neviete, tak jednotkou sa to robí. Nad klavesnicou QWERTYho normálnou, numerickej. Dvojkou zase pridáme. A nastavíme sa na 10, tlačíme trojku. A bude sa to udržiavať rýchlosť 10 km za hodinu. A pritom môžeme vysýpať, lebo náš krásny kombajník ide 10 km za hodinu. Ako vidíte, sme veľmi pribohatli, tuto sme zbohatli určite na tejto vecičke, čo sa nazýva kosenie. Ale Marek, nevynechávaj! Aj zbohatli sme na také krásnej vecičke, čo sa nazýva, že drevo režba, bože môj. Drevo ťažba. A na misia. Čo to je? Dřevníctví. A na misii, áno, aj Marek povedal. No je nejaká nová misia, treba pozrieť. Trochu neskoro som vystúpil takto. Ideme tuto k tabulke, stlačíme tlačítko R. A máme kukuricu. Pšenica, máme pšenicu, že? No, koľko? Či máme jačmeň? Pšenicu máme.
Dobre, 36 tón. My máme. Vo vlečke máme trochu viacej sa mi zdá. Tam chodá od nás. Kamióny teda, počkaj. Kamióny má 42. To idem odviesť. Kam zase? Zase do sypky. Už sme plnili asi 4 alebo 5 misií, nie 3. 3. A všetky boli do sypky. Lebo iba pšenicu plníme. No, tej máme najviac. Lebo tu kosíme. Lebo iba tu sadíme. Ale ne, aj repku sme sadili. No, raz. To bolo tak nevýhodné sadiť repku. Až to bolelo. Na srdiečku. Ja som sa nekúkal na cestu a teraz tu driftujem s kamiónom. Kamión vie Takým manom driftovať? veľkým. Kamión No. vie- Keď pôjdeš plné rýchlosti s vlečkou a potom si všimneš, že ideš nabúrať do inej vlečky, na balíky teda, nosiča. No, No tu sme mali kedysi dve vlečky, ktoré som predal Marek, tie zelené. čo sa stalo? Že som predal tie dve zelené vlečky, čo tu zavadzali. No, že to už trvalo. No a keď sa chceš uhnúť tomu balíkovému nosiču, Tak ho predáme. tak musíš stočiť prudko kamión. A keď stočíš prudko kamión a zrazu si všimneš, že moc zatáčeš doľava, tak musíš zase stočiť doprava a tým pádom sa dostávaš do driftu. A čo urobíme s tým balíkovačom? S balíkovačom ten otočíme. Prekočíme Ak ďalšie. Marek, ja ti poviem, táto hra, čo hráme, sa volá Farming Simulator 2015. Že Dalo by sa to prekacuješ premenovať na stroj, Derby Simulator že 2015. prekacuješ Chceš stroj, dobrať iný stroj, napáliť do druhého stroja a on sa otočí. ale dá sa prepočítať ten, do ktorého si vpálil. Nie. Ale áno. Ja som prekacoval auto a ešte som prekočil to, čo s ním som to prekacoval. Ale ty si Marek. A čo, ty si sa ríša. No a čo? No čo? Poznáš sa, Marek, poznáš sa. A čo, to som robil na schvál. Stopky, musíme si dať stopky. Ty a či dojde ke mne vysypať. Čak som práve odvážam. No tak. Ja práve čakám. Inak možno niekedy budeme mať špeciálny, jak to nazveme, taký nátoč od Mareka. Čo? Keď sa mu nám podarí spojaziť na jeho počítači. Čo dobre išlo, veľmi mu to sekalo a niekedy možno bude Čo? video od Mareka. No, takže stopky si spustíme. Videa by sme chceli mať okolo pol hodinky. Aj keď možno to bude veľa, 20 minút bude stačiť. Máme 215 000. No, časový bonus. Koľko máme? Teraz. Veľa. 480 Čo kúpim? tisíc. Čo potrebujeme? A čo potrebujeme? Na trávu veci. My to už máme, nie? No, nemáme. No Marek, budeme mať stroje. Čo som to chcel povedať? Videa dlhé asi 20 minút, že Marečku. Tak vlastne pol hodinu. Ako? Ako si povedal pol hodinu. A potom som povedal 20 minút. 20 je lepšie. Lebo keď budú videa dlhé pol hodinu, tak vy sa u toho znudíte. Aj keď niekedy máme svoje dni a niekedy to tu skončí veľmi zle. Aj sa. Kde by ste sa nenudili. Potom od normálnych vecí, čo strává vo farminku, to skončí na to, jak som príde hovoril, že občas môžete uvidieť derby. Tak to potom dopadá. Občas. A Marekové výlety do potoka. A čo? Si ťa môžeš skočiť za mnou. Za mnou obetuješ. Dobre, ja si na chvíľku vysmerkať, takže mikrofón sa ďalej. Mikrofón sa prisuniem. Aj k Marekovi sa prisuniem. Marečku.
Čo je? Nič. To je trápne. Dobre. Takto. Pozbierame od Marika aspoň 14 alebo 15 tón, že by bol prázdny. Tancujeme trochu s kamionom, lebo on taký tanečník. Dung, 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 dung. Táto budeme si... Akým tlačítkom trúbiš? S kamionom. Akým tlačítkom? Dobre, Marek, my už ťa odpúštime nulou. Nech auta ti uhýbajú, keď robíš. No, a čo? Teraz si pozrieme náš skvelý sadič. Čadič. Čadič, tak. Teraz zoberieme náš skvelý postriekovač a postriekame to tam všetko. Tak sme ho preskočili, takže ešte raz. Tabulátorom naklikáme a sme tu. Stlačíme X-ko. Prepneme sa. Vzadu stlačíme X-ko. Takto. Aby sa nám rozsunul. Rozložil teda. A keď sa rozloží, tak čo urobíme? Zapneme ho. A čo urobíme? Postriekame celé pole. Wow. Takže ešte kým to nevyrástlo. Zas mi to nejde. Ho predám. Stlač Gorišo. Čo by som stlačil G, ja ho mám označené vzadu, Marek. Ja. Tak. Daj Ako mi tebe pracovníka. to nešlo, tak čo chceš? Daj pracovníka. Počkej. Proste to nejde, ja to nechápem. Tak, Jozef, pracuj. Kto si sám sa tu prekotil? To sa Či prechotil. narazil do stromu? Do. Čo? Jak sa snaží? Pracovník. Musíme to vyklčovať, tento les, čo tu je malý. Ja by som ho vyhodil, Treba si Richard. stiahnuť mód. Aký A má? vyklčovať to tu. Však na ten drvičku, na drvičku. No prevádzať strom na takú veľkú vzdialenosť je dosť Alebo to vody časovo náročná. Vody to vádzajú vec. tam to hoc, ne, k farme, iba hoc. Tie stromy. Vlastne musím dať pracovníka, ale to nemám. Dobre. Nie, však bude iba bordel potom. Hovorím, treba vyklčovať celý les. To je veľa stromov. Ale Zoberieme tak, si moje krásne zelené autíčko a pôjdeme tuto ešte. víš, ja Teraz pretočíme balíkovač. No, čo Marek? budem o chvíľku plný. Ty si furt plný. A čo to potom strekáš, keď ti nelúbi? Bum! Vidíte, toto je farming simulátor. Tak už je na kolesách znova. Dobre. Všimli ste si, že keď zapnete tento traktorík, či čo to je autíčko, tak znie to, keby ste splachovali záchod. Dobre, počúvajte teraz. Margareti, buď tichučko, prosím ťa. Na konci. Oni fakt asi keď akože dávali zvuky do hry, tak spláchli záchod a dali k tomu akože gautu to dali. Teraz nevedeli nič nájsť, boli lenivý. To je kultivátor, ja furt zabúdam na to a to potom vždycky skoro pálim. Drifty ma segu. No, Ríšo, kde si s tým Zatočíme. kamionom? Tak chcem pozrieť, či je nejaká misia, bum. Jakov Švacón. Dobre. R-ko, nie T-čko, R-ko. Nie je žiadna misia. Kamiónom, kde máme kamión? Auto, kamión.
Dobre, na poli som s ním, Marek. To je pekné. Dobre, čo to má, aké značky? Taký nosorožec. Jaký nosorožec, je tu zbiera nosorožec. Ja som zase odpojil tú vlečku. Musíme si trochu natočiť tú vlečku. Že sme chytili vlečvočku. Tak ideme ďalej. Marečka tu spravíme. Dobre, Marek, teraz musíš počkať, lebo ja teraz nemám toľko času. A ja teraz kúpim zase sekačky na trávu. Tohle, vole, a tohle. Zaberieme nejaký voľný traktor, nejaká T8. A ideme ich vyzdvihnúť a pokosiť trochu trávičky. Potom to pobalíkujeme. Pozbierame. Odvezieme. Potom ešte siláž urobíme. A kravičky kúpime. Aj ovečky. Ovčeky. Ako? Aj ovečky kúpime. Nie. To si zamejkal, či čo si urobil teraz? Kravičky. To bude stačiť. Dobre. To niekde šmyknem cez tie stromy takto. Dobre, teraz to skoro hodilo. Ale nie. Teraz toto spravíme. Takže, jak sa to ovláda? Mečkom. Zadné som zapol, predný čo? Prednému sa nechce. Však prepli nástroje, zase to zápne. Dobre, a teraz tento dám dole. Tento dám dole, aj starý dobrý farming, či on traktorizátor. Ale to dobre to vyzerá, keď to kosíš. Ja už som kosil trávu. Že tu vyzerá trochu inak. No nie, vieš, keď si to na svojom účte kosím a tuto keď to kosíš, tak to je úplne iné. Tuto to kosíš ty. Ja som hovorí, že 2009 ne. Ale 2009 už nabúrali tí bastardi. Čo zasa? Však tí, čo sa tak ľúbia nabúrať. Postrekovať a oni. Ja žám vodu odhavil heslo. Naše tajné heslo. 1, 2, 3. Tak. To by nikto nedohádol, Ríšo. Dobre, teraz tu nájdeme niekde nový traktorík, lebo nemáme nové traktoríky. Musíme kúpiť lepšie. Kúpim T9, dobre? Alebo T8 Smart Rax. Kúp ten traktor, za ktorý sa dá zapojiť tam ťa radlica, tá modrá. Ten nehoľad nejaký kúp. Vieš, ktorú myslím, že? No, ale tie sú docela slabé. Tie potom kúpim. Teraz si kúpim taký špeciálny, tretí najlepší zase. S pásom zadu majú. No. To je hnusné, to Vidíme, jak nekúpuj. bude vyzerať. Ja hodím do vody, keď to kúpiš. Už sa stalo. Ty si fakt... Bože môj. Hnusné je to, že? Ja to ono predám. No, A ne, bolo to drahé. ja som ťa Keby som varoval. dostal, kebyž to predám. Ja som ťa varoval. To by sme prekopili, ale je to výkonné. Ja som chcel vidieť, jak to vyzerá. Hnusné to A vyzerá. vidíte, aj deviaci videli, jak to vyzerá, teraz to už nekúpia. Ach, bože, to je tak škaredý traktor. Ale ide 52. Prídi si ku mne, nech sa pokochám pohľadom. Sa ju chceš, Marek? Či to je také hnusnejšie, jak pred 2 týždňami. A dojdem na vysypať. Ty si tak náročný. Čo už. Tu má kamer oslol, ale nič som mi nedal. Ani chleba
Solený, ani suchý, ani nesolený, maslový. Už je kukurica skoro vyrastla. Prečo keď postrekuješ, ti to píše tohle pole ti nepatrí? Strieka trochu vedľa. To je hnusný traktor. Ja nesmím do vody. Marek, Čo? zaťažujú svoj veľmi vysoko vypracovaný mozog. S takými hlúpostiami. Tak ale toto. To by som aj nadarmo nebral. Nerobí ti to dobré na tlak, Marek. Jak si kamion si už lepšie zaparkovať nemohol, že? Jako vážne, on tu nepostrekoval ten posledný pásik. Jako vážne No, by že si toto mal... pole mi nepatrí. Ten kamion by si mal zadať preč. Ty už kosíš? Nekosím. Kukuricu. Nekosím. A kedy budeš? Niekedy, bože, ja mám toľko vecí na robote, že stíham, Marek. A furt len otravuješ s hlúpostiami. To na nich hlúposť. Prosím ťa, obstaraj si sám už. Dobre, tak budeš chodiť vysýpať. Nebudem, čak čo že sa obstaráš sám. Tak ale ty potom obsadíš kombajn. A to nechcem. Čo? Ty potom obsadíš A ja ti kombajn. neobsadím tvoj blbý kombajn. Môj Vieš, koľko vecí ja mám tu na robote? koľko? Veľa, 10. To je také. Ten debil, kam postrekuje zase. Dobre, a to už možno bude koniec videa prvého. Dnes za týmto budem natáčať druhé video, takže tu bude taký malý magický. Za troch Počkaj, ešte odoberateľov nebude dáme strih. ďalšie video. Si blbý. A čo? To pomáha. Bum. Už ma palil stromu, teraz to odpojím, keď to pôjde. Dobre, takže ďakujeme vám, že ste si hľadli naše video. Dajte nám hlavne odber. Zavolajte ďalších 20 ľudí, nech nám dajú odber. Potom zavolajte ďalších 30 ľudí, nech nám dajú odber. Potom nám dajte like. A aj zdieľajte videa, keď chcete. Aby nám ešte viac ľudí dalo odber. Aj koment. Koment, čo chcete, aby sme napríklad zlepšili. Alebo čo by ste chceli. Keď bude nejaké, môžete nám posielať aj mody, všelijaké, čo nájdete do našich predstavení modov, ktoré sa ešte tam pripravujú. A proste ďakujem, že ste pozreli toto video a uvidíme sa zajtra, možno. Zatiaľ nie. Ale zajtra však, keď by tam to video druhé. Dobre, takže Marek, teraz aj ty. Čaute. Čau. Dovidenia. Paráda.